Bola to dosť ťažká noc pre mňa, ako tak som v kutiku duše čakal, že to bude ešte v prvom kole, ale vlastne to je jedno, bude to vlastne, je to jedno vlastne, bude to záležať na tom, ako ten klub mi dá šancu a myslím si, že Detroit je klub, ktorý dáva šancu mladým hráčom a hlavne tým Európanom, čiže som veľmi rád, že to takto vyšlo a je to možno ešte lepšie ako byť a draftovaný v prvom kole. Ja sa ešte trošku vrátim, včera ako si vnímal tú atmosféru, včera som vlastne čakal 30. Bolo to strašné, musím sa priznať, že v takom strese som ešte už dlho nebol a vlastne bolo to neskutočné tých posledných 5, potom 4, potom 3 mená, už sa to znižuje, bolo to ťažké čakanie, ale som rád, že to takto vyšlo dneska a možno je to lepšie, ako keby som bol draftovaný včera. Teraz si sa vyspal, ako to vnímaš dnes? Na začiatku vlastne? Trošku som na to zabudol, snažím sa na to zabudnúť a vlastne Je to presne o tom, ako som povedal, či mi ten tým dá šancu, na to som myslel celý čas a na to, že by to mohlo byť aj lepšie, ako byť v tom prvom kole, čiže a myslím si, že som na to zabudol a teraz je to vlastne nový život pre mňa začína. Čo urobilo na teba taký najväčší dojem počas celého draftu? Som prekvapený z toho, ako to vlastne tu na všetko funguje a je to tu a veľmi dobre organizované a je tam vlastne to vlastne jediná vec, ktorá je taká, je, že je to strašne dlho a tí hráči sú strašne nervózni a vlastne 5 hodín som tam sedel a bol som strašne nervózny, čiže z tohto pohľadu to bolo trochu také a neviem, ako to povedať. Čakal si, že to bude Detroit? A vôbec, pravdu povedať, vôbec som nečakal, že to bude Detroit, ale presne ktoré najmenej čakáte ťa a vlastne vyberú, čiže... A čo ty čakal, že kto by ťa mohol vziať? A bolo tam Chicago, myslel som, že to bude Chicago alebo Pittsburgh a pár iných tímov, s ktorými som mal celkom dobré meetingy a Detroit bol jeden z nich, ale veľmi som tomu neveril, tak stalo sa to a som veľmi rád. A čo vieš, ešte sa vlastne to stopne vrátim, máš nejaký vysnívaný klub? A nie, nikdy som nemal obľúbený klub, ale teraz sa to vlastne všetko zmenilo, už mám a vlastne vysnívaný klub, ktorý je vlastne moja sestra tiež hra hokej a ona od malička zbožňovala Detroit a vlastne teraz som bol tam draftovaný, čiže určite rád a už máme si myslím, že spoločný obľúbený klub. Čo vieš o Detroite? Tak o Detroite viem vlastne dosť, je tam veľmi dobrá história vlastne, či už hokej alebo organizácia je výborná a mali tam Stanley Cup, ja neviem, 2-3 roky dozadu a proste môj tréner je zo St. John a hral dlhé roky za Detroit, čiže ešte s ním sa budem o tom správať a myslím si, že to je veľmi dobré byť draftovaný Detroitom. Uh-huh. Teraz vieš, ak je to také trošku magnet, že tam prešiel Hossa Kopecký, teraz je tam Tatar, budeš mať vlastne kamoša zo Slovenska a teraz si tam ty. Čo hovoríš na to, že sami Slováci v Detroite? Tak to je len také šťastie vlastne a je to šťastie, že sa tak podarilo tým Slovákom v tom Detroite a vlastne na drafte sa nedá nič povedať dopredu, čiže ako hovorím. Myslím, že sú tam strašné veľké hviezdy v Detroite, Datsuk a iní hráči. No, taký Datsuk, vlastne obdivoval som ho od malička, je trošku podobný mne s tými rukami a tak, čiže bude to úplne úžasné byť na ľade s hráčom ako je Datsuk a sledovať tieho finty na ľade a učiť sa. Teraz posledná otázka. Ty si vlastne dnes tu na drafte, premýšľal si, ako prešlo ti takými 5 sekundami, čo všetko si musel urobiť, aby si sa dostal do tohto bodu. Takisto premýšľal si, čo všetko musíš urobiť, aby sa posunul. Presne tak a určite som nad tým rozmýšľal. Bola to veľmi ťažká cesta sa sem dostať, ale ešte ťažšia cesta ma čaká dostať sa vlastne do tej NHL, pretože draft by som povedal je len taký malý začiatok toho všetkého veľkého a je to ešte strašne veľa driny dostať sa tam, ale urobím preto všetko, aby som sa tam dostal a uvidíme. Dobre, čo myslíš vylepšiť, zmeniť, čo si hovoríš sám sebe? Myslím si, že vylepšiť by som mal defenzívu a možno hrať trošku viac a do tela a to si myslím, že sa budem snažiť odstrániť ďalší rok a uvidíme, ako možno o pár rokov sa mi podarí obliecť dres Detroitu. Posledná otázka, takým talentom ako sú tí mladí, čo by sa poradil, čo majú robiť, aby sa dostali takisto treba zraz za 5 rokov na tento? Tak určite treba makať viac ako ostatní, lebo a talent má veľa malých chlapcov, ale je o tom, ako sa k tomu postavia a treba ten hokej brať vážne a nie len ako nejaký koníček a potom večer s kamarátmi niekde chodí, vlastne treba sa tomu venovať naplno a keď tam dáte vlastne srdce a prácu, určite sa to podarí.